Ďakujem. Bol som vyzvaný, aby som hovoril nahlas. Dúfam, že ma teda bude počuť, ale možno, že to čiastočne bude kompenzované tým, že budem hovoriť cudzím jazykom. Pokúsim sa porozprávať niečo o mojej ceste k alternatívnej teórii množín a mojich osobných skúsenostiach, ktoré s tým súvisia. Ale začnem akýmsi literárnym úvodom, ktorý s tým síce súvisí, ale je z trošku iného zdroja. Ale najprv by som predostal akési moto. Aha, tie zvončeky radšej nebudem používať ako ťažítko. Tak to moto na úvod pochádza od akéhosi filozofa, ja už neviem jeho meno. Prednesené bolo na konferencii venovanej inému filozofovi, ani to už neviem kto bol, ale utkvel mi v pamäti. Mysliteľa oslavujeme najdôstojnejšie tak, že kritizujeme jeho myšlienky. Ja by som si dovolil predovšetkým pre istotu poznamenať, že pod kritikou nerozumiem výlučne negatívne hodnotenie, ale pod kritikou rozumiem akúsi analýzu spojenú s hodnotením. A to hodnotenie môže byť ako pozitívne, tak negatívne, prípadne nezaujímajúce jednoznačné hodnotiace stanovisko. Takže pokúsim sa v tomto zmysle kritizovať Petra Vopienku a jeho alternatívnu teóriu množín. No ale prejdem k tomu literárnemu úvodu. V 70. rokoch vyšla v Poľsku akási knižka Stanislava Lema, toho autora väčšinou poznáte ako autora science fiction, čo ja ho skôr považujem za brilantného mysliteľa a eseistu, a to science fiction, najmä v jeho neskorších dielach, je akýmsi pláštikom, do ktorého je mu umožné ukryť hlboké úvahy. Tá kniha sa volá Dokonalá prázdnota a je to kniha v podstate zmyslených alebo mystifikovaných recenzií na neexistujúce knihy. V podstate je to spôsob, ktorým sa Len vyrovnáva s nápadmi, ktoré mal, ale ktoré pre nedostatok času, energie a rôznych iných objektív dôvodov už nebude schopný nikdy napísať. Hneď prvá recenzia, ktorá je uverejnená v tejto knižke, je recenzia tejto knihy samotnej, Dokonalá prázdnota, čo naznačuje, že Lem sa bude hrať s akýmisi paradoxmi autoreferencie, teda okrem iného. Podstatná časť, o ktorej tu chcem hovoriť, je recenzia knižky autora s čudným menom Kuno Mlatie a tá kniha sa volá Odysseus z Itaky. Tento Odysseus z Itaky je však americký občan plným menom Homer Maria Odysseus a Itaka je akési americké malomesto v štáte Massachusetts. Inak v Spojených štátoch je tých Iták viac. V jednej z tých Iták v štáte New York je okrem iného známa Cornell University. Tento pán sa snaží vyvolať zo pár škandálov, vďaka ktorým sa mu podarí získať istú publicitu a vďaka tej publicite aj nejaké finančné prostriedky, ktoré by mu mali poslúžiť k tomu, aby mohol zorganizovať výpravu za rúnom ducha. Totižto tá jeho základná myšlienka je asi takáto. Ľudstvo vďačí za svoj pokrok géniom. Predovšetkým ide o pokrok myslení, pretože na pospol alebo v kolektíve možno prísť na spôsob, ako napríklad otesávať pazúry. Ale nulu kolektívne nevymyslíme, alebo neobjavíme. Takže Odysseus sa vydá na cestu za hľadaním géniov, a nie hozaký. Vychádza z akejsi svojej klasifikácie géniov prvej, druhej a tretej kategórie. V tej tretej najnižšej skupine sú géniovia tuctoví, obyčajní, čo je samozrejme v môj spôsob nezmysle, pretože už génius asi ťažko bude tuctový, no ale dobre, tuctový v rámci tých géniov.
Títo génie svojimi myšlienkami málo kedy presiahnu hranice svojej doby. Z pravidla im nič nehrozí, často bývajú rozpoznaní a dokonca sa dočkajú slávy aj peňazí. Géniovia druhej triedy sú už príliš komplikovaní, aby ich súčasníci pochopili. Preto sa im darí o mnoho horšie. Za staroveku bývali obvykle kamenovaní, v stredoveku horeli na hraniciach a neskôr v súvislosti s meniacimi sa umiernenejšími zvykmi a obyčajmi im už bolo dovolené zomrieť prirodzenou smrťou hladom a niekedy boli na účet spoločnosti dokonca živených blázincov. Niektorým z nich podali miestne úrady jed, mnohých bolo odsúdených k nútenému vysťahovaniu, pričom svetské a cirkevné úrady súperili o palmu prvenstva tejto géniocíde. Nakoniec však géniovia druhej triedy nájdu pochopenie a dobývajú víťazstvo po smrti. Odškodením je im neskôr, že sa po nich pomenúvajú knihovni, knižnice a námestia, stávajú sa im pomníky, fontány a historici ronia krokodílie slzy nad takýmito hriechmi minulosti. Okrem toho, ako tvrdí Odysseus, existujú, lebo nevyhnutne existovať musia géniovia najvyššej kategórie. Génia druhej triedy objaví alebo generácia nasledujúca, alebo niektorá z ďalších generácií. Génia prvej triedy nepozná nikto, ani za jeho života, ani po smrti. Sú to totiž objavitelia tak neuveriteľných práv, tvorcovia natoľko prevratných projektov, že absolútne nikto nedokáže pochopiť. Obvyklým osudom géniov tejto extra triedy je teda trvalé zneuznanie a zabudnutie. Odysseus sa vydáva práve na cestu za pátraním po takomto géniovi, alebo takýchto géniov. Samozrejme, celý tento projekt je kontradiktorický, pretože vo chvíli, keby nejakého takéhoto génia objavili, tak iba potvrdili to, že nebol géniom prvej triedy, ale len géniom triedy druhej. Len však odolá pokušeniu hrať sa s týmto paradoxom a tá kniha, na ktorú recenziu, alebo z recenzie, na ňu práve čítam, sa uberá trochu iným smerom. Lem tu hýri nápadmi a robí si srandu zo všetkého možného. Napríklad medzi spolupracovníkmi, ktorých Odysseus najmä sa okrem iného objavujú nejakí traja agenti CIA, ktorí operujú v Stredomorí a snažia sa využiť expedíciu za rúnom ducha na vlastné ciele. Alebo iný explorant priváža do hlavného stanu na Malorku, kde si ho urobil, nesmierne cenný dokument zo 17. storočia, akúsi prácu Mameluka Kardiocha o parageometrickej štruktúre bytia a ukáže sa, že tento manuskript je podvrh. Sám prieskumník je autorom tohto diela, keď sa mu ho nepodarilo nikde vydať, potrel sa tá expedícia, aby s využitím Odysseových peňazí získal slávu vo svete. Rozčúlený Odysseus hádže rukopis do ohňa a podvodníka vyženie. Lenže až keď vychladne a oheň dohorí, začne si kláť otázku, či možno vlastnoručne nezničil prácu génia extra triedy. Má výčitky svedomia a snaží sa pomocou inzerátov zohnať autora, ale nadarmo. Po 7 rokoch sú archívy hlavného stanu zaplnené roztodivnými rukopismi. Okrem iného sa tam objavujú práce akéhosi Mirala Esosa z Bojotie, ktorý okrem iného tvrdil, že živé bytosti sa rodia podobné sebe navzájom, pretože v ich semených šťavách sú listy napísané mikroskopickým písmom a z kombinácie týchto listov vzniká podoba dospelého jedinca. To všetko v 15. storočí. Niekde tam je i formálny dôkaz nemožnosti teodicei opierajúce o rozumové zdôvodenie, pretože premisou každej teodicei musí byť logický protiklad. Objavuje sa aj akýsi predchodca transvitnej aritmetiky, ktorá neskôr uzrie svetlo v teórii množín. Odysseus teraz už chápe, že ako doteraz iba predchodcovia, to je tí, z ktorých myšlienkami príde potom neskôr niekto iný, bývajú pochopení. Inak povedané,
iba géniovia druhej triedy. Ale ako nájsť stopy génia extra triedy? Konečne prichádza nález florenského rukopisu. Tento pergamenový svitok, napísaný, popísaný tajúplnými znakmi, pochádza z polovice 18. storočia, nájdený vo Florencii v jednom oddelení veľkej knižnice a sprvu sa javí ako bezvýznamná práca nejakého alchymistu. Nálezcovi mladému matematikovi pripomínajú isté výrazy rady funkcií s niekoľkými premennými, ktoré v tej dobe nikto nemohol poznať. Úplne tomu nerozumie nikto. Niektorí to považujú za akési blúznenie s riedkými zákmitmi jasnej logiky, iní zase za chorobný výplod. Dvom významným matematikom je poslané práce na preštudovanie a nemôžu sa ale zhodnúť. Jeden z nich si dá veľkú prácu a v tretej časti rukopisu dešifruje škrabanice, prázdne miesta, rekonštruje podľa vlastnej úvahy. Odysseovi napíše, že ako sa zdá, ide o neobyčajnú koncepciu, ktorá je však dnes už bezcenná. Bolo by totiž zapotrebí 3/4 existujúcej matematiky postaviť na hlavu a pak znovu na nohy, aby sa uvedené pojatie mohlo brať za bernú mincu. Je to proste návrh inej matematiky, než je tá, u ktorej sme sa dopracovali. Či je lepšia, o tom sa nemožno vyjadriť. Aby sa to zistilo, minimálne 100 najlepších matematikov by muselo venovať život tomu, aby sa pre florenského anonima stali tým, čím boli Bojaj, Ríman a Lobačevský pre Euklida. V tomto okamihu Odysseus pochopil, že ľudstvo navždy nestratilo génia prvej triedy. Naopak, boli to oni, kto stratili ľudstvo, pretože ich ho opustili. Problém netkvie v tom, že každým ďalším rokom existujú stále menej. Diela uznaných géniov druhej kategórie sa vždy dajú zachrániť. Stačí z nich otrieť prach a dať do tlačiarne alebo do univerzitnej knižnice. Diela géniov prvej triedy však nezachrání vôbec nič, pretože také dielo stojí izolované mimo prúd dejín. Spoločenské ľudské úsilie hĺbí koryto v historickom čase. Génius je ten, koho úsilie pôsobí na okraji tohto koryta, na jeho brehu, ten, kto svojmu či nasledujúcemu pokoleniu navrhne určitú zmenu toku, istý odklon riečišťa, zníženie brehu a tak ďalej. Génius prvej triedy sa tejto práce ducha týmto spôsobom neúčastní. Ani nestojí v prvej rade, ani nevykročil o krok pred. Proste svojím myslením niekde inde. A postuluje inú formu matematiky, alebo inú formu filozofickej či prírodovednej systematiky, ide o pojatie, ktoré sa stávajúcemu nepodobá takmer ničím. Pokiaľ ho neobjaví, alebo nevyslyší prvá, druhá, alebo tretia generácia, neskôr to už bude zvolanie možné. Pretože ľudská práca a myslenie si už zatiaľ vyhlbili svoje koryto, uberajú sa svojím smerom. Takže génia prvej triedy, to sú prehliadnuté cesty, často už bez úžitku a celkom zarastené. To sú výhry v lotérii neobvyklých náhod, o ktoré sa hráč neprihlásil a bohatstvo si nevyzvedol. Kapitál sa medzičasom znehodnotil, premárnenú šancu. Napokon Odysseus dospieva upokojujúcemu poznaniu, že jediným žijúcim géniom prvej triedy je on sám. No. Lebo najväčšiu veľkosť dejín, alebo najväčšie tajemstvo dejín môže rozpoznať len človek nemenej veľký. Dobre, týmto bonbotom by som túto pasáž zakončil a prešiel by som do druhej časti len s tým, že keď som túto Lemovú recenziu čítal, niečo mi to pripomínalo. Samozrejme, v detailoch je to rôzne. Nesedí to z každej drobnosti, ale chvíľami som mal pocit, ako keby Lem poznal alternatívnu teóriu množín a čiastočne jej osudy. Prejdem teraz z tej alternatívnej teórii množín konečne. Mám k tomu pár nesúvislých poznámok, ktoré by som začal. V
V roku 1979 som bol študentom, tedy ešte prírodovec, odboru matematiky na prírodovedskej fakulte v Bratislave. A s matematikou, tak ako ma ju učili, hoci som bol v podstate premiantom ročníku, som v mnohých smeroch nebol spokojný. Mal som pocit, že matematika pracuje s akýmisi fikciami, ktoré sú tomu reálnemu svetu vzdialené, a zdalo sa mi, že by sa to malo dať urobiť nejak inak, vernejšie a bližšie tomu, čo som tedy ešte nazýval javmi. Fenomenologického vzdelania sa mi tedy nedostávalo. Niekedy v roku 1980, v lete cez prázdniny, sa mi dostal do rúk pomerne čerstvá knižka Petra Vopienku, ktorá vyšla v nakladateľstve Teubner, Mathematics in the Alternative Set Theory. Prečítal som ju a bol som uhranetý, doslovne. Mal som pocit, že takto nejak by to malo byť, že by kto si odkryl akús pravdu. To skromnejšie poňatie matematiky, ktoré z nej presvítalo, sa mi zdalo bližšie svetu a bližšie pravde. A dokonca aj niektoré tie fikcie, ktoré boli spoločné s tou klasickou matematikou, boli zrazu do istej miery ospravedlnené. Krátko na to som čítal jeho úvahu Množiny a nekonečno Bolzánovie pojetí, ktorá vyšla tak polosamizdatom v akomsi vydaní Jednoty československých matematikov a fyzikov v Bolzánovskom zborníku. A bol som opäť uchvátený, že je vôbec možno v matematike takým spôsobom filozofovať. Objavili sa mi netušené spojitosti medzi nekonečnom a vôbec teóriou nekonečných množín a teológiou. O Bolzánovi som predtým nevedel takmer nič, okrem toho, že som počul o kolši Bolzánových postupnostiach a podobne. Siahol som zápätí po knižke Applied Northern Analysis, ktorá sa mi dostala Hugo Davisa v lete 1982. V to isté leto som sa aj zoznámil s Petrom Vopienkom na letnej škole organizovanej z didaktiky matematiky, to bolo, alebo také niečo. Bolo to, myslím, na Králikoch. Organizoval to Miňo Hejný, nie? Každým rokom. Neviem už presne, ako sa to volalo. A tam som bol účastný čítania tedy rukopisov rozpráv z geometrii. A dohodol som si s tebou, že pokúsim dostať na rok do Prahy, pretože mal som ešte rok aspirantúry pred sebou a kandidátsku prácu z univerzálnej algebry som už mal hotovú, tak tu som založil do šuflíka a vybral sa do Prahy. Ten pobyt v Prahe a účasť na Vopienkovom seminári, to bolo akési druhé uhranutie. Bol to prvý rok, myslím, že akademický rok 82-83, kedy ti po mnohých rokoch prvýkrát opäť dovolili prednášať. Takže v nabitej malej pracovni Petra Vopienku som počúval prednášky z alternatívnej teórie množín a mnohé som už vedel, ale nejaký ten osobný komentár a aureola takého polodisentu, tomu dodávala zvláštne čaro. Navyše, za tú prednášku si vypáčil asi krabičku mentolie, tak to celé znášalo v veľmi zvláštnom opare. Peter týpal jednu cigaretu od druhej, ale väčšinou tak do políva. Po návrate z Prahy som v Bratislave dal dohromady akýsi seminár venovaný matematike v alternatívnej teórii množín. Počiarkol by som skôr to matematika. Našou snahou bolo ani nie tak rozvíjať alternatívnu teóriu množín, ale robiť v rámci tejto alternatívnej teórie množín matematiku. Krátko na to sa Peter podujeme spracovať akési širšie a všeobecnejšie fundované vydanie alternatívnej teórie množí na nene založenej matematiky aj s podrobnejšie rozpracovaným filozofickým pozadím. A pretože v rámci Československej federácie tedajšej je v Česku zakázaným autorom, ale tento zákaz
na Slovensku neplatí, respektíve nebol tam zverejnený, alebo neostal sa na partičné miesta, podarí sa nejakým spôsobom dohodnúť zákulisne možnosť vydať túto knihu v bratislavskom nakladateľstve Alfa. A táto kniha vychádza paradoxne až v roku 1990. Keď už zákazy padli a napríklad tam taká drobná pikoška, slovo Boh, ako alibi redaktorky bolo nutné písať s malým B. To sme ochotne ustúpili v 90. roku. To už vyzerá skutočne ako kuriozita. Hoci dalo sa tam argumentovať to, že na niektorých miestach ten Boh, o ktorom sa tam vedie tá diskusia, nie je tým Bohom zjaveného náboženstva, ale je tým Bohom prírodovedcov, takže možno, že je to dokonca aj na mieste. Ten bratislavský seminár z tých 80. rokov sa celkom slubne rozvíja, veľa študentov o tom má záujem, ale jedna vec, čo ma tak trochu zarazí, je akási minimálna reakcia blízkej a vzdialenejšej matematickej komunity. Všetký, kto sa o to tak ako si zaujíma, zdá sa mu to pekné, ale viac menej nikto si nechce nič mať a nejaká reakcia, dajme tomu, ako si v podobe treba fundovanej kritiky, nič takého sa nám nedostáva a ja si vtedy začínam uvedomovať, že takéto čosi tak trochu pozná. Ten Lemov príbeh sa mi začína zdať podobný čomusi, čo som dôverne poznal. Skúsim teda pohovoriť o akýchsi nie bez detailoch, ale určite nie bezvýznamných. Takže môžem nadviazať na to, čo už dnes hovoril Peter. Takže pokúsim sa trochu zamyslieť nad vzťahom matematiky a fenomenológie. Pretože tá alternatívna teória množín je akousi fenomenologickou redukciou matematiky, alebo ak chceme teda teórie množín, pretože matematika nie je nutne založená na teórii množín. Nakoniec matematika je pomerne podstatne staršie dobrodružstvo, než je objav teórie množín a matematika celkom úspešne fungovala. Ale teória množín zrazu stala kdesi na prelome 19. a 20. storočia, potom behom prvej polovice 20. storočia, akousi dominujúcou paradigmou, v rámci ktorej sa matematika rozvíjala. A redukciou tejto teórie množí na akési fenomenologicky vykladateľné jadro dochádza aj akési redukcii matematiky. Takže ja sa teda ospravedlňujem, ja nemám systematické filozofické vzdelanie, ktoré som samouk, a fenomenológiu som tak trochu čítal, ale príliš sa mi do nej začítať nepodarilo. Seminár venovaný čítaniu Heideggerovej knižky Bytie a čas, ktorý som práve tiež navštevoval, na mňa pôsobil miestami tak nejak mysticky, ale častejšie ma nesmierne otravoval. Vtedy som však asi nebol ochotný si to priznať, pretože priznať si to by znamenalo vtedy v mojich očiach si priznať, že som v podstate ignorant, nedouk, na čo som bol ešte príliš mladý. Dneska priznávam už bežne. Ale hrdý na to ešte stále nie som. Časom sa možno dopracujem aj tak ďalej. Takže také nejaká zjednodušená vízia, ako ja chápem tú fenomenológiu. Budem sa snažiť postupovať v akýchsi otázkach. Ako je nám daný prirodzený svet? Prirodzený svet je nám daný tak, že sa nám nejak javí. Je nám daný skrze zmysly. Ale to, o čo nás tie naše zmysly informujú, je akási spleť javov a tie javy na seba nejakým spôsobom poukazujú. Sú dané, tie javy sa nám vždy odhalujú v akýchsi súvislostiach, v súvislostiach akýchsi poukazov. Z tohto hľadiska pre mňa bola kľúčová druhá otázka. Popisuje Cantorova teória množín, špeciálne nekonečných množín, javy prirodzeného sveta? A odpoveď bola jednoznačne nie. Tie konečné množiny zrejme áno. To jav, tí
konečných prirodzených čísel, to sú javy prirodzeného sveta, aj keď sú to javy nejakým spôsobom idealizované. Ja musím ten jav čísla odlúčiť vždy od konkrétnych podôb, ktorý sa nám ukazujú. Ale niečo podobné je aj v geometrii. Aj v geometrii odlúčujem, to je tá aristotelovská koncepcia, z nejakých javov reálneho sveta, aké si ideálne geometrické formy. Tento odlúčujem, čiže v podstate abstrahujem cudzým slovom. Áno, niečo podobné sa deje napríklad aj v logike a tam je táto abstrakcia veľmi úspešná. My dokážeme istých figúr myslenia odlúčiť logické formy. A tie logické formy dokážeme potom zapísať. Napríklad celý výrokový kalkul je vlastne systém takýchto abstrahovaných, odlúčených foriem, aké môžu nadobúdať isté tvrdenia alebo súdy. Takže absolútne, aktuálne, nekonečno Cantorovej teórie množí nezodpovedá žiadnemu javu. Už je to jav reálneho sveta alebo jav nejakého myslenia, ktoré je nejak týmto svetom priamo podnietené. Na druhej strane alternatívna teória množí. Vychádza z pojmu, ako je neostrosť, obzor a prirodzené nekonečno. To znamená, že tie javy toho prirodzeného sveta sú nám dané vždy s istou neostrosťou, s akou splývajú, alebo s akou ubiehajú k obzoru, s akou sa za ten obzor prepadajú. A či už je to obzor, kam dohliadneme, smerom ku ktorému sa keby vytráca ostrosťou nášho myslenia, alebo je to obzor rozlíšiteľnosti. A to, čo je za tým obzorom rozlíšiteľnosti, nerozlíšujeme. To sa prepadá za možnosť rozlíšiteľnosti nášho pohľadu. Na základe toho alternatívna teória môže odmietať tú klasickú koncepciu aktuálneho nekonečna. Táto koncepcia samozrejme sa dá podporiť teologickými argumentmi, ale v tom čase ja mám pocit, že tie teologické argumenty priamo do tej vedy, tejto úrovni nepatria. A v zápäti sa mi vynára akási otázka, prečo na to neprišiel už Abraham Robinson, tvorca neštandardnej analýzy. Neštandardná analýza a Robinsonová knižka Neustandardné analýzy vychádza v roku 1966. Ale základy tej neštandardnej analýzy sú hotové už cirka v hrubých rysoch už tak v roku 1960. Je tu istá podobnosť v tej alternatívke s inou verziou neštátnej analýzy s Nelsonovou Internal Set Theory, IST. Ale tu sa mi zdá, že to univerzum alternatívnej teórie množín je fenomenologicky vykázateľná forma, alebo fragment, fenomenologicky vykázateľný fragment toho neštátneho univerza. A dokonca dáva intuitívny hľad do neskôrších axiomatizácií neštátnej analýzy. Či už sú to potom tie teórie Hrbáčka, alebo potom ďalšia verzia Ballard-Hrbáček, alebo Kanovej a Reken. No, nejaké otázky teda som tu naznačil, na niektoré sa pokúsil aj odpovedať, niektoré zostali zatiaľ otvorené, tým sa dostane neskôr. Ale najprv sa pozrieme na ďalšie osudy alternatívy. V rámci pražského seminára sa veľmi slubne rozvíja výskum samotnej alternatívnej teórie množín. Respektíve ľudia ako Sochor, Čuda, Mlček, Vencovská, Kúsová sa venujú prevažne, alebo takmer výlučne skúmaniu samotnej alternatívnej teórie množín. Matematika na nej založená zostala tak pozadí. Čo sa podarí, je úspešná rekonštrukcia všeobecnej topológie. A dokonca za tým si fenomenologickým zdôvodnením aj s akousi prirodzenou redukciou, ktorá oslobodzuje topológiu od niektorých, povedal by som, zbytočných topologických prostorov. Ale to je takmer všetko. Poviem niečo o technických detailoch tej alternatívnej teórie množín. Alternatívne teórie množín sú množiny z formálneho hľadiska, alebo z hľadiska klasickej kantorovskej teórie, vždy konečné, alebo formálne konečné.
Nekonečno sa tam vnáša cez ten jav neostrosti, ktorý zachytávame pomocou tried, respektíve polomnožín. To sú také triedy, ktoré sú súčasťami množín. A veľké množiny, ktoré potom prehlásime za prirodzene nekonečné, to sú také, v rámci ktorých možno videli nejakú vlastnú triedu, ktorá nie je množinou. Napríklad, keď mám nejakú množinu, ktorá je klasicky konečná, ale počet jej prvkov je nejaké fantasticky veľké, ale povedali by sme prirodzene nekonečné, prirodzené číslo, tak v rámci nej možno nájsť akúsi triedu, ktorá je vlastná. Asi všetci poznáte príklad opičáka Charlieho, etc., ktoré tu nejdem opakovať. Potom však, kde sa láme chlieb a kde sa rozchádzajú cesty alternatívnej teórie množín a klasickej teórie množín, je akýsi protiklad axiomy dvoch mohutností, podľa ktorých v alternatívnej teórie množín existujú nekonečno len dvoch typov. Nekonečno spočítateľné, ktoré je dané tou triedou konečných prirodzených čísel. Pozor, nie všetkých prirodzených čísel, ale len konečných. A tá je v podstate paradigmatickým prípadom spočítateľnej triedy, alebo polomnožiny. A druhá je mohutnosť kontinua. Všetky triedy, ktoré sú nekonečné, sú potom ekvivalentné jednou z tých dvoch. Akýsi prototyp tohto princípu možno nájsť dokonca u Bolzána, respektíve u Bolzána ide o generálny kolaps. Tam sa to viedlo k existencii len jedného nekonečná. Takýto pohľad je však v spore s iným princípom klasickej teórie množín, ktorý je potom vtelený do axiomy dvoch mohutnosti, do axiomy potenčnej množiny. Cermelovej axiomatizácii Kantorovej teórie množín, ale je to v duchu Kantorovom, postulujeme existenciu množiny všetkých podmnožín, ľubovoľnej, teda aj nekonečnej množiny. A to nás potom vedie k nekonečnej škále nekonečných mohutností. Existujú množiny stále väčších a väčších mohutností, dokonca tých rôznych mohutností nekonečných množín je viac, než sa zmestí do akejkoľvek nekonečnej množiny. Je ich vlastná trieda, ale v tom zmysle absolútnom. Takže na jednej strane máme akúsi redukciu tých nekonečných kardinalít, čo vyháňa z matematiky rôzne pseudoproblémy, aké sú, ktorému z alefov sa rovná mohutnosť kontinua. A na druhej strane máme sťažený prístup do vyšších rádov. Vyššie rády to sú v podstate úvahy, keď vychádzam z nejakého oboru objektov, tak budem hovoriť o individuách, o vlastnostiach individuí, o vlastnostiach vlastností a vzťahu medzi vlastnostiami a takto rastám do akýchsi vyšších rádov. Kantorová teória množín v podstate bola taká úspešná, hlavne preto, dovolím si tvrdiť, že umožnila nejakým spôsobom redukovať celú túto hierarchiu rádov do rádu jediného. S výnimkou teórie množín samotnej. Ale pokiaľ študujem akékoľvek teórie, tak klasická matematika od čias množinových štúdie prostredníctvom množinových modelov. Tým je v náradu množinového univerza a umožňuje tieto štruktúry zachytiť v akomsi bohatom prostredí, ktoré jej dáva nástroje na ich skúmanie a navyše umožňuje celú tú hierarchiu rádov, ktorá sa na tú štruktúru vybuduje, ukopiť v jednom celku. Toto v alternatívnej teórii množín nie je prirodzene možné. Keď sa o takéto niečo pokúšame, musíme siahnuť akémusi kódovaniu a celá tá záležitosť sa stáva zrazu technicky zložitou. Povedal by som, že v porovnaní s tou kantorovskou teóriou množín zložitou zbytočne. V tej chvíli ja na viacerých miestach zistím, že tie alternatívne, respektíve snahám budovať matematiku v alternatívnej teórii množín dochádza. A ďalšia vec, ktorú zaznamenávam, je akási neschopnosť zaobísť sa bez obpasu klasickej matematiky. Jedine, čo sme schopní zrazu, je niektoré veci, ktoré klasická matematika vybudovala, vybudovať napodobne, vybudovať inak, niekedy lepšie, niekedy horšie. A
si spätne, si ja sám pre seba uvedomujem, čo keby som bol veril, by mu bol povedal, že povedal už niekto iný, ale väčšina tá reakcia dostatočná nebola, že pre značnú časť matematiky je otázka základov matematiky, alebo ak chcete, detailné a špeciálne otázky teórie množín irelevantná. Často sa dostávame potom do otázok, ktoré závisia od konkrétnej podoby axiomatiky teórie množín, alebo od toho, aká je odpoveď na nejaký nerozumiteľný problém, ale matematika je od tej teórie množín do veľkej nezávislá. Feynmanov integrál fyzici veselo používajú, hoci v rámci tej množinovej paradigmy sa stále nepodarilo dostatočne dobre zmodelovať. Vybudovali celý systém renormalizácie pre teórie a kvantová teória pola funguje naďalej, aj keď sa tam sumujú akési rady, ktoré dávajú nekonečné výsledky a oni ich v podstate tak heuristicky skracujú na akýsi konečný výsledky. Akési napätie až tlak na publikácie, ale navyše nástup tržnej ekonomiky potom v 90. rokoch vedie k rozpadu bratislavského seminára. Viacej tých chalani jednoducho odchádzajú zarábať. Pretože poženili a potrebujú byty a podobne. A pražský seminár sa rozpadá, mám pocit, od príjom akéhosi fenoménu Dunavy. Tá komunita je príliš malá, uzatvorená od seba, ale sa nedostáva dostatok svieších bodí. Pokúsim sa tak, ak vás neunavujem, pokračovať ešte kúsok. Skúsim teda zreflektovať to, k čomu došlo, že tá matematika v rámci tej alternatívnej teórie množín takto úspešná nebola. No jedno skutočne prípad toho, akejsi cesty, ktorá bola objavená už príliš neskoro. Ťažko možné nájsť ľudí, ktorí by sa touto cestou dali. Nehovorím tá, že je to nemožné, ale na druhej strane, keď sme sa o to pokúsili, sme zistili, že aj tak nedokážeme sa nepozerať na tú klasickú matematiku a nutne používame ako kompas, ako ukazovateľ smeru. Takže zostávame v akomsi podriadenom postavení voči tomu, je postavení akomsi nedôstojnom. Takže skúsme si položiť ešte zo pár otázok. O čom je matematika? Tu by som si dovolil jeden citát z istej úvahy Jurija Manina, matematika ako povolanie a poslanie. On tu charakterizuje matematiku ako ľudskú činnosť, inak je to veľmi podnetné aj preto, že pokiaľ sa matematikov niekto pýta, čo robia, čím sa zaoberajú a na čo je to dobré, myslím, že to je veľmi hodná odpoveď. My matematici sme neoddeliteľnou súčasťou stále početnejšej komunity vedcov, ktorí bádajú a produkujú vedecké poznatky. Vyučujú ďalšie generácie a spolupracujú s priemyselnou medicínskou obchodnou sférou na tvorbe a zachovanie infraštruktúry našej civilizácie. Avšak, ani dodáva, som presvedčený, že veda vo všeobecnosti a matematika zvlášť nie je jednou silou civilizácie. Isté, poskytuje nám mapy a dopravné prostriedky, ale nerozhoduje o tom, kam sme sa mali, či nemali uberať. Myslieť si opak znamená upadnúť späť do archaického výkladu poznania ako druhu mágie, kde ten, kto predpoveda zatmenie alebo výsledok neistej situácie, je vnímaný ako kúzelník, ktorý vyvoláva udalosti manipuláciou symbolických reprezentácií. Kde mi lietajú tie papieriky? Viete, ja som to si toto pripravil v veľkom časovom strese, pretože v sobotu som vydával dcéru. A mali sme aj rôzne iné rodinné udalosti v tom čase tak, že som bol v značnom časovom strese. Takže ak sú moje poznámky príliš fragmentárne a nesúvislé, prosím o odpustenie.
Ja by som si dovolil tvrdiť niečo také, že matematika je skôr veda o štruktúrach, ale pretože štruktúra je dnes už v matematike terminus, techniku, začne poviem, to hovorí Chaim Geifman o formách organizácie a modeloch reality a v nej prebiehajúcich dejov. Ja by som použil niečo ako metaforu riadkovej osnovy. Neviem, či sa to ešte dnes používa v prvom, druhom ročníku základnej školy, keď sa deti majú naučiť písať do zošita už bez riadkov. Že na začiatku sa im podloží a potom čistý list papiera, asi riadková osnova, čiže aj lenochod sa tomu. Lenochod, tomu hovoril. Takže matematika vytvára akési myslené, akési myšlienkové konštrukcie, akési štruktúry, ktorými potom podkladá javy reálneho sveta. A na základe toho sa snaží tým javom túto konštrukciu priložiť a prípadne sa pokúsiť odhadnúť, či prilieha dobre alebo horšie. A skúmaním potom tejto konštrukcie alebo tohto ideálneho sveta, týchto ideálnych štruktúr, vyťažiť nejaké poznatky o tom reálnom svete. Nie je mi jasná odpoveď na tú väčšinu matematickú otázku. Či je to takáto matematická činnosť tvorbou, vynaliezaním alebo objavovaním? Ja neviem napríklad, a môžem sa spýtať samého autora, Peter, ty si tú alternatívku objavil alebo vynašiel? No? Tak jo. To má sa úloha. Platonizmus, alebo akýsi novoplatonizmus sa skôr díva na to tak, že tie matematické štruktúry alebo tie matematické konštrukcie objavujeme, že oni majú akési nezávislé bytie a my sa k ním dopracúvame. Tým sa na to môžeme dívať aj inak, že ich teda konštruujeme, objavujeme, to je v podstate v základnom prístupe skryté v tom formalizme. Prípadne sa ním dosvíjame ich s tými konvenciami, taký prístup nominalistický. Tieto, aj keď sa medzi týmito smermi typicky viedli často veľké ideové spory, oni nie sú nezlučiteľné. Nakoniec Hilbert ako v podstate zakladateľ toho formalistického prístupu, ktorý ho najďalej dopracoval a vytýčil formalistický program, bol istým spôsobom emocionálny platonista. Emocionálny platonizmus je doktrína, ktorá sa nedá filozoficky obhájiť, samozrejme. Na druhej strane sa nedá z tých hlav tých matematikov nejakým spôsobom vyhnať, pretože my nedokážeme inak pracovať, akože predstavíme tie veci tak, že sú. My si pracujeme ako to súcivy. A dajme tomu v tom lepšom prípade, sme si vedomi toho, že využívame nejaký ten slávny princíp ako kedy. V tom lepšom prípade sa o to nestaráme. Úloha teórie množín je otvoriť tej matematike akési všeobecné univerzum. Akýsi svet, v rámci ktorého všetky to štruktúry nájdu svoju prirodzenú, niekedy menej prirodzenú realizáciu. Často sa tam vyskytujú vo viacerých variantoch. To je tá pôvodná vízia, ktorú na začiatku viac menej tuší Cantor a ktorú naplno deklaruje Hilbert, keď vyhlasuje, že nikto nás nevyženie z raja, vytvoreného pre nás Cantorom. Prečo je to univerzum množina rajom? Neskôrší, a to je záležitosť že hlavne burbachistov, sa tá matematická teória množín začína chápať ako akýsi univerzálny jazyk, ktorý umožňuje matematikom pracovať a dohodnúť sa. Ja by som si dovolil ešte raz citovať z Jurija Manina. On nejakým spôsobom vypichuje jednu stránku toho burbachistického príspevku, ktorá sa tak trošku podcenia. Burbachistov často kritizujú za to, že tú matematiku príliš sformalizovali a všetko strčí do akýchsi štruktúr. On podstate hovorí, že čo urobil Burbachy ako podstatné, je, že učinil akýsi historický krok. Podobne ako kedysi Cantor. Ale tento krok, zatiaľ čo hral veľmi dôležitú úlohu, bol veľmi jednoduchý. Nespočíval v vytvorení filozofických základov matematiky, ale skôr
o vyvinutí univerzálneho spoločného matematického jazyka, ktorý môže slúžiť pre diskusiu medzi matematikmi rôznych špecializácií. Či už sú to ľudia pracujúci v analýze, algebre, teórii pravdepodobnosti, topológii, teórii grafov, funkcionálnej analýze, algebraickej geometrii, alebo aj samotní logici. Máme akési základné termíny a v rámci nich všetky tie matematické štruktúry môžeme v väčšine prípadov veľmi prirodzene definovať a zrazu je jasné, o čom hovorím. To znamená, že niekto pracujúci v teórii grafov môže vyložiť niekomu, ktorý pracuje o funkčnej analýze, čím sa zaoberá, pretože hovorí rovnakým jazykom a vice versa. Vytvára sa akýsi pojem matematické štruktúry a tá štruktúra najčastejšie štruktúrou prvého rádu, ale môžeme ísť do rádov vyšších a vyšších. Takže toto je veľmi prozaické a v tomto netreba hľadať akési príliš hlboké metafyzické významy, pretože sú scestné a často sa filozofická diskusia, ktorá sa na tú tému viedla, dostávala do akejsi autonómnej polohy, že sa živila sama o sebe. Alebo sama sebou. Avšak, matematická tvorba je do veľkej miery autonómna. To znamená, že matematika sa už nezaoberá len tým prirodzeným svetom. Už nevytvára len štruktúry, ktoré by prikladala k tej realite. Ale zaoberá sa aj štruktúrou matematických teórií a vzťahov medzi teóriami. Jednoducho, matematika samotná, alebo rôzne časti matematiky stávajú predmetom matematiky spätne. A toto sa môže zopakovať viackrát. Čiže matematizuje sa štruktúra vzťahov medzi matematickými štruktúrami. A je opäť potreba nazerať hierarchiu mnohých metaúrovní v rámci jedného celku. Toto zase sa deje ďaleko, by som povedal, lepšie, lebo na to je ďaleko lepšie uspôsobená opäť tá klasická teória množí. Podľa môjho názoru, k ktorému som dospel. Alternatívka je skôr jedna zo špeciálnych teórií, ktorá sa dá tiež takým spôsobom nazerať v rámci tej klasickej teórie množí, podobne ako niektoré modely Gestaltov analýzy. Ale i mnohé fyzikálne teórie nie sú podložené pod realitu. To sa jednoducho asi nedá. My nakoniec môžeme porovnávať len akési svoje teórie rôznych úrovní. Teda nie sú podložené pod realitou fenomenologicky vykázateľným spôsobom, aby som to upresil. Taká je napríklad kvantová mechanika, to je veľmi základný paradigmatický príklad. Ale ja by som sa vrátil ešte aj ku klasickej mechanike v Lagrangeovej formulácii. Klasická mechanika v Lagrangeovej formulácii náhra mechanický systém, v najjednoduchšom prípade pozostávajúci z n častíc, ktoré sa pohybujú v trojrozmernom priestore do priestoru dimenzie 6n. Týmto vlastne Lagrange láme bariéru dimenzie a v podstate to je najsilnejší dôvod, prečo skúmať priestory viacerých rozmerov. A svojím spôsobom je to krok v skutku titánsky. Neskôršie Hamiltonovo dotvorenie tohto formalizmu do ďaleko elegantnejšej podoby už túto pečasť toho oslobodujúceho titánskeho činu nenesie. To urobil Lagrange. Ale zase je to krok fenomenologicky nevykázateľný, ktorý ťažko zniesie redukciu do fenomenologickej podoby. Tu vstupuje teraz do hry pragmatické kritérium účelnosti. A kantorovská teória množín podľa mňa vyhráva. Vynára sa pred nami akási nefenomenologická tvár matematiky, respektíve fenomenologická redukcia matematiky sa ukazuje ako kontraproduktívna. Ja si tu dovolím prekričať amplión a povedať niečo, čo poznamenáva Geifman o Robinsonovi. Chaim Geifman na konto Abrahama Robinsona hovorí: Abraham Robinson, ktorý ako filozof odmietol aktuálne nekonečno vôbec, prispel do matematiky pozoruhodným spôsobom svojim dielom vo veľmi rozdielných oblastiach. On bol
brilantným logikom, je v podstate jedným z tvorcov modernej teórie modelov, tvorcom neštátnej analýzy, že to bolo spomínané, ale bol aj prominentným aplikovaným matematikom. Napríklad pracoval pre Boeing, má veľmi fundamentálne práce aerodynamiky. A pracoval za každým v rámci klasickej matematiky. Považoval aktuálne nekonečno za užitočnú fikciu a nebol ochotný sa tejto fikcie vzdať. Hoci teda filozoficky ho odmietal. Väčšina ostatných, menej filozoficky naladených matematikov sa o tento problém vôbec nezaujíma. Takže Robinson v podstate, akési oprávne pre neštátnu analýzu, si vyžiada, alebo legalizáciu si vyžiada u klasickej matematiky to konštrukcie ultraproduktu, ale si je vedomý, že táto konštrukcia nie je nutná, že to možno pristúpiť aj intuitívne. No a tu sa dostávam už k záveru, ktorý by som mohol nejak sformulovať ako trvalý odkaz alternatív. Čo to táto alternatívka môže ako trvalý odkaz poskytnúť? Je to predovšetkým intuitívne porozumenie javu prirodzeného nekonečna. A cez toto porozumenie vedie potom aj pochopenie aj tých rôznych podôb toho nekonečna klasického, čiže absolútneho, alebo je možný aj takýto pohľad spätne na tú kantorovskú teóriu množín, ako akúsi teologickými motívmi až do krajnosti vyhrotenú podobu toho javu prirodzeného nekonečna. Alebo odsúte obzoru nie len za všetky pomyselné obzory, že akému si tomu nejzašímu metaobzoru. Ďalej je to možnosť intuitívneho hľadu do axiomatiky neštátnej analýzy bez konštrukcie modelov, pre vás bez ultraproduktu. Je to zjednodušenie formalizmu neštátnej analýzy pri výklade pôvodného infinitezimálneho počtu. Hoci tu treba povedať, že akýsi zákon zachovania ťažkosti platí, pretože najprv je nutné prijať akúsi víziu dvoch svetov, akéhosi prirodzeného a akéhosi klasického sveta a ešte prípadne vytvorenie akéhosi diskurzu, na základe ktorého možno sa baviť o obi dvoch naraz, čiže vlastne akýchsi svetov troch. Čo teda jednoduché nie je a keď to niekto skúša intuitívne, tak nájdu sa študenti, ktorí radšej odskočia k epsilon delta, pretože tam sa majú čo opýtiť. Niektorí iní, ktorí už niečo z logiky mali, tak sa radšej pozrú na ten ultraprodukt. Až tí, ktorí majú také filozofické sklony, siahnú po tejto konštrukcii, lenže často to bývajú takí, preto je to útek od matematiky. Ten pohľad alternatívky je filozoficky konzistentnejší a lepšie prepracovaný než ten prístup Nelsonov. Hoci tie obojstranné vplyvy sú tam markantné a nie je to len zhoda alebo podobnosti k skratek AST and IST. Takže aby to zhrnul v kocke nádejov alternatívky do budúcnosti, je jej vklad do neštátnej analýzy. Alternatívna teória môže byť akýmsi grandióznym pokusom, aj keď pravdepodobne ambície tej tvorci siahli ďalej. Avšak podarilo sa v rámci toho vyjasniť metafyzické a teologické predpoklady v pozadí kantorovskej teórie. Identifikovať fenomenologicky vykázateľné jadro infinitnej matematiky, čo dovtedy jasne nejakým spôsobom nebolo, ani že ho vôbec má. A vyniesť na svetlo samozrejme aj vlastné obmedzenia fenomenologického prístupu k matematike. Takže už len moto na záver. Tentokrát poznám autora, je ním brnenský fyzik profesor Jan Novotný. Takže budem ho citovať v jeho rodnom jazyku, hoci neviem, je to spisovanou češtinou, on je Moravák. Jen málo kto sa nejak zapíše do dejín. Aj tento zápis pravidla rýchle vyzlezne. Lidský život
to však nezbavuje jeho nenahraditelné hodnoty, protože tá nespočíva v jeho dejinotvornosti, když se často dostáva, jak vidíme z naučných slovníků, právě lotru, ale v tom, co člověk znamená pro hrstku svých blížných. A v tomto ti, Peter, můžeme zvládnout. Já se vždycky znovu divím tomu podivu, že mají matematici sklon k Platonovi a k platonismu. Když přece pracují vždy jenom s ideou kruhu, ideou krychle a tak dál, poněvadž nic jiného nemají než tuto ideu. Že nemají kde brát jinde hluboké myšlenky než v platonismu. Otázka je, nakoľko si je ktorý matematik vedomý, že pracuje pouze s ideou, že nic iného nemá. No, co by to bylo? Pracuje s kruhom. To, že, dejme tomu, pri hĺbšej filozofickej analýze mu vyložíte, že vlastne žiaden kruh nemá, má len ideu kruhu, to dajme tomu uzná, ale nič to na jeho práci nezmení. Takto, poviem zase nejakú historku z detstva, ktorú si ešte pamätám. Je to z 3. triedy základnej školy. Začali nám prvýkrát prednášať v rámci teda učiť nás geometriu. Dostali sme dokonca zošit, predtým sme mali zošit linajkový, no to bol zošit štvorčekový, s takými veľkými štvorčekmi. No a teraz nakreslíme si trojuholník, štvorec a prišiel rád na kruh. A na domácu úlohu v škole sme si nakreslili kruh, kružítkom, takže vyzeral pre mňa úplne dokonale. K tomu som priložil pravítko a urobil dotyčnicu a za domácu úlohu sme mali nájsť spoločné body tej priamky a tej kružnice. Ja som ich tam vyznačil 4. Správne! Nebolo mi jasné, či by tam nemohlo byť viac, alebo prípadne menej, pretože tam ten jeden na kraji sa mi zdalo, že už je taký trošku na váška. Ale potom som sa vonku pozrel na auto, ktoré tam parkovalo a som videl, že na tej ceste sa to auto, teda tá pneumatika dotýka toho asfaltu na dosť veľkom kuse. Čiže možno, vtedy sa mi zdalo, že tam tých bodov tam dole ešte málo. No, pracoval som ja s ideou priamky, kružnice a kruhu? Asi nie. To bola ešte chvíľa toho dieťaťa, ktorému sa ten geometrický svet ešte neotvoril. Ja som tam stál ešte pred bránami, pred prahom toho sveta a tomu došlo až neskôr. A matematikovi sa môže otvoriť geometrický svet bez toho, že by bol si toho vedomý, že alebo mal pojem geometrického sveta a ovládal túto hantírku, ktorá je domáca v tomto vopienkovskom seminári takéhoto sveta. On tam môže pracovať bez toho, že by si bol toho vedomý. Takisto ako moja babička napiekla úžasný orechový koláč bez toho, že by tušila, aké chemické procesy tam pri tom pečení prebiehajú. Takže matematik nemusí mať akosi filozofický vhľad do tej problematiky. Jenomže vy ste týmto príkladem velice zajímavé. No ja sa snažím ho mať, no velice ale zajímavý, že ste tam nechal 4 i více tých bodů. Ukázal, že to není jenom predstava detství vašeho, ač tak si to predstavovali mnozí neplatonští filozofové v antice. Zrazovali ho to, aby se říkalo, že se to dotýká v jednom bodě a teď nejprve, že neexistuje nic, co nemá tloušťku, co se neprotne ve více body a teď. Čili to nebylo jenom dětská představa. Já nevím, jestli je to svojím způsobem, oni vytvárali ještě vernější model reality, než ta klasická matematika. Ale na druhé straně, právě tak akási čistota, ale svojím spôsobom akási myšlienková optimálnosť toho klasického geometrického sveta nakoniec spôsobuje, že tento menej verný model reality
je nakoniec aplikačne silnejší a účinnejší než tie modely vernejšie, ale akéhosi tohto hľadiska menej dokonalé. A proč to nazýva čistší? To je, to je metafora. Dobre, to je náš presudok, uznávam. No? A sa ospravedlňujem. No? Poďte, toto byl, co jsem chtěl k tomu říct, a já tady děkuji Karlovi, že upozorně na to, že říct o tom, že je od nás dva, fakt, že se vztahují matematici k svému předmětu jakožto skutečně soucí, nazývat platonismem, je trošku floskule. Trošku to souvisí s tím, co bylo připomenuto. Ale já jsem právě proto měl taky tuto poznámku, že daleko možná vhodnější je se zmínit Hume-ův princip reality. Hume říká toto. Všechno jsou to ideje nějak nás. Ideje, o kterých si myslí, to, že si o některých myslíme, že jsou skutečné. Obsahu platnosti toho, té myšlenky nic nepřidají. A přece je tam cosi nevykazatelného z toho obsahu, a on to nazývá právě princip of reality, že se k tomu vztahujeme jiným způsobem. A tím už je to v souvislosti, protože jsem chtěl připomenout, že ten Hume princip reality je, že tomuto všeobecnému, pochopitelnému a řekněme samozřejmému matematickému prostoru matematiku svému předmětu daleko vyšší, než tam vtahovat mnoho dalších věcí, když to nazvuje platit. Zdenku, prosím tě, když už jako vztahujeme se k ním jiný sebe, co znamená ten jiný sebe? On neříká nic víc kvíru a nerozvádí to, tak jenom upozorňuje, když čtu něco, povídku, zprávu o někom, která je fikcí, tak se k tomu prostě začnu to číst jiným způsobem. Husserl bych řekl, že tento fenomén mě je dán jinou modalitou a já ho začnu poslouchat jinak, vstávat si tím, jak mě zadej. Například neřekl Ježíšma, já se tam s tím Odysseem přece musím setkat, kdyby mě honem, jeho adresu, kde bych ho mohl najít. Musím to nenapadne. By takovou řekajte určitě poznám. A tak dále. Prostě, že tady postoj je jiný a je to než vědec. A poznáváš. Tak součástí toho kterého vztahu nemůže vydat, že to je vlastně naše kolekce, naše fixe, tím se přece zbožně to potratilo v tom etosu, etosu poznávání. Já bych řekl takhle, že se k tomu vztahu můžu, k tomu jakoby se můžu vrátit, ale nedělám to. Ale to je jakási vyšší reflexe. Můžeš to dělat jako filozof, jo? Když no, tak zavřu. A na banku přestanu být filozofem. Uvažovat o tom, co to znamená, že mě čeká, že mám třeba tu infekční části, ty na míli, kde to, tak si říkám, tak si představuji se tak. My máme dokonce možnost vzťahovať sa k rôznym častiam matematiky rôzne. Na niektoré sa dívať tým realistickým, alebo dá, ak chcete, platónským aj s tými výhradami, alebo novoplatónským spôsobom a na iné formalisticky. To znamená pripisovať istým matematickým objektom istú modalitu bytia alebo reality inú než niektorým iným. Takže tým nekonečným množinám rôznych kardinálnych vysokých na tie sa budeme dívať, dajme tomu, ako na akési na najvyšš užitočné, respektíve tolerovateľné fikcie. Je to tak. Kým na akési tie malé prírodné čísla, alebo na isté geometrické tvary sa budeme dívať ako na niečo, čo je tej realite blízke, alebo čo sa dá podložiť pod tú realitu. To nie je nejakým spôsobom. A počkej, to je niečo iného. No. Hoci niečo podložiť pod realitu, teprve do napečky, niečo iného, ako
zkoumám, poznávám něco, skutečného se skutečného. Já bych těmi dvěma pohledy je spojit i přepohled. Ano, přesně tak. Záleží, jak moc sebepohledu. Hlavně to těm matematikům, jak jste řekli, je to. A zejména, když si vezmu sebe fiktivnější objekt a žiju s ním hodně dlouho, třeba několik let. Zvyknem si, ne? Tak si na něj zvyknu a začnu ho posunout na po tom spektru k těm reálnějším. Ano. Já jsem se chtěla zeptat, a vy jste bych už jinak narazil, že matematika v podstatě vytváří ty myšlenkové struktury, které strká pod jevy reálného světa a na základě vlastností těchto ideálních struktur pak posuzuje ten reálný svět. Snaží se vykládat reálný svět. Ale není nutně len reálný svět. Ale chci se zeptat, a ono to bývá matematikům jako přestáváno, že oni už nedokážou na reálný svět vůbec se dívat jinak než takto. Vlastně, že ani ten reálný svět nevidí, že vidí jenom ty struktury. Takže směšují ten přechod mezi, že už neřeší to, že jsou v ideálním světě, ale berou to jak, berou to, to je uvažují jako realitu. Můžeme to říct, že je to tak, ale často je to tak. Proto Bokejka to nazývá tak idiotí. No, fach idiotí je všeobecnější, ale ten se netýká len matematiku. Je samozřejmě, to to hlavně platí po vědce, typu fyziku. Samozřejmě. Ale je tendencia zameniť ten matematický model alebo fyzikálny, alebo akýkoľvek s realitou. Nakoniec celá tretia kniha rozpráv z geometrií je zjednodušene povedané o tom. O vložení reálneho sveta do euklidovského geometrického priestoru. A my sa už potom na ten fyzikálny svet nedokážeme dívať inak ako na ten svet vložený do tohto klasického geometrického priestoru. A samozrejme striktne za tie filozoficky je to akože obrovský hriech, lebo proste veľká chyba, že tieto veci zmiešovať, pretože to sú veci rôzne, že by si mali byť vedomie toho. A na druhej strane, jedným z hlavných zdrojov úspechov klasickej novodobej prírovej fyziky, speciálne tej fyziky Newtonovej je práve toto vloženie toho sveta. Tým bol umožnený ten nesmierny pokrok, ktorý dosiahol. A tým je to akoby dodatočne oprávňované. Respektíve pre matematikov a fyzikov sa takéto čosi stalo vzorom. Takže oni si väčšinou ani nekladú otázku, že by to mohlo byť nejak inak. A je to pragmatika potom. Tuto myšlenku dál, tak teorii modelů máme vedle té množiny na přirozených čísel ještě i model přirozených čísel. Ale pro analýzníka jsou prostě přirozená čísla jenom jedna. Hotová. Ten to neřeší prostě, jestli je ten nějaká množina a ještě model k množině. To jsou všechno modely, no? Máme víc modelů a jeden je takzvaný tam. Máme standardní a nestandardní model, lebo intended interpretation, zamýšľaná interpretácia, prirodzená, vyhledovaná. Ale třeba pro toho, kdo studuje matematickou analýzu nebo funkcionální analýzu, jsou tyto problémy prostě nerozlišitelné. On to neřeší asi jako neřeší to, jestli, to, jestli se zabývá realitou nebo na druhé straně vedomě si toho, že existuje jiné matematické modely prirodzených čísel, než ten klasický, môže aj tomu človeku, ktorý pracuje v funkčnej analýze, byť užitočné. Napríklad, to bol taký prvý, taký prelomový úspech neštátnej analýzy, vyriešenie otázky kompaktných operátorov. Ja už teraz si formuláciu neviem, ale to Bernstein a Robinson vyriešili akýsi dlhootvorný problém práve neštátnymi metódami. A celá tá myšlenka na tom, že zobrali akýsi Banachov priestor a ten priestor vnorili do priestoru, ktorého dimenziou bolo nekonečné prirodzené číslo. To znamená číslo, ktoré medzi tými klasickými prirodzenými číslami nie je, vlastne to ešte takto modely. A použili potom akýsi aparát lineárnej algebry, pomocou toho
spracovali tie otázky, ktoré púcel analýza na tie konečné predmety nevedela. A potom cez akúsi práci nekonečnej blízkosti, ako si redukciou toho, že sa vysadíva len to, čo sa deje v úseku konečne veľkých, alebo na úseku dosiahnutelných, to stiahli dole. Potom neskôr dodatočne sa podarilo tento dôkaz urobiť aj z druhej strany, zo spodu. To znamená, keď už tá neštátna analýza vlastne zažala to svetlo, za ktorým bolo treba ísť, sa dalo táto podarilo urobiť aj akúsi technickú aprovci. Počiaľ potom pokladá ten argument, že neštátna analýza neprináša nič nové, že všetko, čo sa urobí neštátna, tým sa urobí aj štandardne. Niekedy to je zase nezložitejší dôkaz. Ale nie je to celkom jasné, či je to tak. Mne sa moc líbilo, jak ste to zarámoval do tej kategórie géniu třetí třídy. A mne to ešte ako připomíná jednu věc takového nějakého jako nákladu. A to totiž jako osud herezí ve středoevropském prostoru na východ od Šumavy. A no tak řekněme husitství, teď v biologii to může být Flegrova zamrzlá evoluce. A pak se teda nabízí, jaký postavení má teda alternativní teorie muži. A mě by zajímalo, jestli si myslíte třeba tady v tom konkrétním případu. Protože já teda se omlouvám za to, že se v tom neorientuju dobře, ale představuju si, že je to tak, že stále jde o to, že mezi sebou, že totiž že teorie množin není něco, na čem by stavila celá matematika. Ale co určitá vrstva matematiků tvrdí, že takovýmto nebo logici, dejme tomu, takovýmto způsobem by se ta matematika měla dělat. Ale mnoha jiným matematikům to může být značně mě ukradený. Takže jestli je dobře tady ten jako zjednodušující můj pohled, tak prostě jde o to, co se prosazuje v komunitě, řekněme, lidí, kteří dělají teorii množin. A je to teda tak, že vznikla nějaká hereze prostě bývalého Československa. A pro ty ostatní to není zajímavý a tím pádem je zařadili, dejme tomu, mezi génie v třetí kategorie, nebo je nikdo nerozpoznal. A nebo si myslíte, že je to tak, že skutečně se dá nějak jako vyhmátnout z nějakého zase pohledu ještě jako vejš, že to jako nemá příliš mnoho, co říct jako těm problémům, které jsou nějak dá sa prirovnávať tá alternatíka akejsi herézie, ale je to prirovnanie, ktoré bude asi v mnohých smeroch pokrývkávať. Je to isté odklon od tej klasickej paradigmy. Ale tu už nie sú už doby, kedy bolo na mieste o heréze v tomto smere hovoriť. Heréze by sa bolo dalo hovoriť v rámci Československa ešte v rámci treba z marxizmu. V 68. vyrástli, alebo v tom období 60. rokov rôzni mysliteľia, ktorí sa hlásili k marxizmu, ale v rámci marxizmu boli označení za heretikov. Tam to bolo svojím spôsobom na mieste. Potom neskôr ako väčšina z nich zistila, že tá ich herez bola príliš slabá a že pokiaľ teda zostávali v rámci marxizmu, tak ako si sa ešte rozmýlili. A k tej teórii množín samotnej, tak tá matematika nestojí len na teórii množín, alebo veľa disciplín sa dá formovať aj mimo teórie množín. Ale vo chvíli, keď príjmu jazyk teórie množín, tak môžu komunikovať aj matematici rôznych špecializácií medzi sebou. Často je ten jazyk teórie množín len pomocný. Je to akýsi pomocný spôsob, ako sa jednotne vyjadrovať. Niekedy ten jazyk teórie množín ale prináša nové vhľady. Niekedy naopak trochu deformuje alebo znásilňuje tie štruktúry, ktoré sú prirodzene sformované trochu inak. Niekedy naopak prináša nejaké nové nástroje, pomocou ktorých sa dajú riešiť problémy tej disciplíny, na ktoré by ona sama nestačila. Takže je to zložitejšie, je jedna jednoduchá odpoveď. Pomôžem sa, ale vyvolala teórie, alternatívne teórie množiny negatívne emočné reakcie. Áno, aj. Postavit, protože já bych nemluvil závěr tady, tak já
Já chci moc poděkovat Pavlovi, že tady řekl to skvěle řekl to, velmi upřímně o té věci promluvil. A je to, já jsem poprvé slyšel vlastně vystoupení někoho jiného než Petra Kupinky o alternativce vlastně. A moc jsem za to vděčen a chtěl bych teda, jestli dovolíte, kratice doplnit vlastně, protože já, můj příběh začíná u té knihy, která vyšla s tím Bohem z malým B, protože já nejsem matematik a když jsem se dostal k této knize, jsem fyzik, a když jsem četl tu knihu, tak jsem byl úplně okouzlen, jsem říkal, no to je přesně to, jak nejen jak o čem se tam psalo, i styl, jakým se tam psalo, ne ta matematika takhle formálně podávána, ale naopak, o co jde, že jo. A to byl pro mě úžasný zážitek a tehdy jsem prostě si říkal, no pokusím se navštívit samotného mistra a velkými rozpachy jsem u něj zaťukal legaci. A teď byl ke mně strašně milý, příjemný, já jsem to začal vděčen, že jsi mě tak hezky přijal, ale cítil jsem, že o alternativce se moc bavit nebude. Že to bylo jako něco, cítil jsem trošku, jakoby, trošku uzavřená záležitost. Postupně Petr rozstával a začalo to krásné období, jsem se o té věci spoustu dovídal a pokusil jsem se navštívit i ty jeho žáky jako, a říkám, nejsou to žáci jenom blízkého zahraničí, ale dokonce jsem strávil měsíc v Řecku a Anastázem Couvarasem, prostě, který jako jeden taky vlastně se zapálil pro tuto věc. Alenou Vencovskou a to krásně bylo řada konzultací třeba Antonínem Sochorem a byl to pro mě krásný zážitek a obecně můžu říct, že všichni jakoby postupně rozstávali, ze začátku to bylo chladné a postupně jako kdyby najednou bych se vzpomínkal na nádherné mládí, na něco nádherného, ale jakože pak už, jako když to řeknu ošklivě, peníze musíme vydělávat jinde, nebo jiným způsobem, jo. Jakože prostě najednou, jakože ta alternativka je nádherný zážitek, ale že jakoby tam zůstalo dál, co s tím dál, jo. Jakože není to na ty, jako, publikace v matematice, nebo v tom úrodu. To je ano. Ale já jsem prostě pořád zůstal věren tomu prvotnímu pocitu a myslím si, že to, co přináší, je mnohem ještě víc, než co jsi tady vyjmenoval, ale myslím si, že ten podněn musí přijít zvenčí. Že je to v podobné situaci, jako když fyzika zjistila, že... se, aby šlo genium len té druhé kategorie. Fyzika zjistila, že neuklidovské geometrie jsou mimořádně vhodné pro popis třeba gravitace. Takže alternativka podobně přináší něco, co vím, že prostě ta fyzika rozhodnou, že toto je, co ona může využít, že to je jazyk, kterým ona může přirozeně popisovat něco, co jiným způsobem nemůže. A malinko se pokusím k tomu říct něco v sobotu. Som trochu vyčítal Alene Vencovské, ja som tak dúfal, že ona to preloží do angličtiny, že tam niekedy vidia. Vraje začala na tom pracovať, ale potom to niekde zaspalo. Pretože ja som mal dosť problémov preložiť ten literárny český jazyk do slovenčiny. Mala, prípadne ešte akousi korekciou. Ja myslím, že je to všetko.
přesně stejně, pán, mě přesně stejně, to tady vrací to, co jako po mně udělaného, je největší takový doklad skutečnosti a pravdy, ten zážitek, všichni se vracíte nějakému velkému, autentickému zážitku, který nebude vymazán, jestli je po mně něco skutečného, tak to.